A reproduktory, televizory, či monitory a ventilátory na radiátory. Keď sa varí do kuchyne, kari, polotovary, pre kávovary, k tomu zmora darí, takéto máme tovary ako potraviny, vitaminy, hodiny, bikiny, mikiny, pereny, kvetiny, piliny, byliny, živiny, alebo leginy, suroviny, batožiny, iným vetroku do zimy, talianské cestoviny. Nech hľadáte čokoľvek na kimbino.sk, nájdete najvýhodnejšie letákové ponuky a zľavy na jednom mieste.